Rozhovory. Podcast vydavateľstva Herba. Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu vydavateľstva Herba. Dnes naše pozvanie prijal profesor Štefan Hrušovský a rozprávať sa budeme o výnimočnej publikácii, pod ktorou nájdeme práve podpis pána profesora. A to o knihe Internistická propedeutika. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. No, poďme si povedať niečo viac o tejto knižke a ja si myslím, že mohli by sme tu sedieť aj do zajtra, keď som si ju tak laicky prelistoval pred dnešným podcastom, ale začnem tak veľmi jednoducho. Ona vyšla ešte v roku 2013, čiže už ten zúb času sa na nej trošičku podpísal, a, ale podpísal sa v pozitívnom slova zmysle, pretože sa stala táto publikácia prakticky jednou z takých tých najdôležitejších na Slovensku, minimálne pre internistov a všeobecných lekárov. Tak skúsme si trochu pospomínať alebo vy skúste si spomenúť na to, čo vás vlastne priviedlo k tomu, aby ste ju napísali? Tá kniha má vlastne 50 autorov. Uh -huh. Takže ja som zostavovateľ áno, niektoré kapitoly som napísal sám. Uh -huh. uh, asi tisíc obrázkov som odfotografoval sám. Vy ste v tomto mimochodom veľmi skromný, pretože iní hlavní zostavovateľia sa radi tak, akože potlapkajú po ramene, že sú vlastne autory, keď to majú napísané ako svoje meno a kolektív za tým. <sík> áno, áno, ale tuto <sík> naozaj tie kapitoly vznikali za... teda Jednak ich vytvárali samostatne mm -hmm. rozliční ďalší odborníci z jednotlivých pododborov vnútorného lekárstva a sami teda prispeli svojimi vtedajšími špičkovými vedomosťami a najmä praxou. Kniha bola tak zostavená, aby práve pretrvala nejaké roky. To znamená, údaje, ktoré tam sú, sú základnými informáciami a čitateľ a teda ten, kto si knižku osvojí, nadobúda základné zručnosti vlastne v práci s pacientom. Keď už ste ma takto pekne poopravili, tak poďme sa teda trošku pomenovať práve kolektívu, ktorý pracoval na tejto knihe a ktorých ste teda viedli. Spomínate si možno na nejaké tie najinšpiratívnejšie spolupráce, ktoré z toho pre vás vznikli, alebo možno práve naopak nejaké komplikované momenty. Lebo ono to určite je ťažký proces dať dohromady takúto veľkú publikáciu. Áno, kniha vznikala asi 10 rokov. Mm -hmm. A ja som si vybral e, medzi spolupracovníkmi svojich rovesníkov. To znamená, nebola to kniha našich učiteľov, ktorých si veľmi vážime a ktorí zanechali vlastne e, publikačnú činnosť a odborné, odborné publikácie, teda špičkové, mm -hmm. ale bola bol to vlastne nástup mojej generácie a takisto sme nezaradili veľmi mladých, hoci talentovaných kolegov, ktorí tiež ovládajú niektoré metodiky špičkovým spôsobom. A tak. Takže je to určitá aj generačná výpoveď. Dá sa povedať, že takáto propedeutika vyšla takmer po 50 rokoch. Predchádzajúca Dererová knižka a teda Dererovom zostavovateľom a hlavným autorom vyšla vlastne v 50. rokoch, tá najznámejšie vydanie je z 56. roku. A od toho 56. Do 2013. vlastne to bola hlavná knižka propedeutiky na Slovensku. Áno, a, a tohto rozsahu, tam mala niekoľko sto strán, e, kniha tohto rozsahu vlastne medzi tým nebola. Ešte košický profesor Takáč mal vynikajúcu propedeutiku, e, ktorá mala dve vydania dosť odlišné, ktoré... Teda to druhé vydanie bolo podstatne prepracované. To bolo vlastne v 80. rokoch mm -hmm. no a potom vlastne táto naša kniha. Myslíte si, že by mohla mať tiež takú dlhú životnosť, ako tieto predošle? No, tak život sa zrýchluje. Mnoho vecí, čo sme, ktorým sme verili pred troma rokmi, už neplatia, tak teraz neviem ozaj, čo nás čaká do budúcnosti. Ale toto je pekný postreh, pretože teraz vôbec nemusíme nejakým spôsobom spochybňovať kvalitu tej knihy. To ani zďaleka. Ale to, že v súčasnosti naozaj tie informácie prichádzajú asi oveľa väčším tempom, než tomu bolo v uplynulých 10 ročiach. Áno, ale tu by som povedal práve, že táto internistická propedeutika ona e, vlastne obsahuje tie základné kamene uh -huh. lekárskej činnosti. E, tá tú prítomnosť pacienta a lekára vyzdvihuje ako podstatnú. Čiže to je vlastne vzťah. Vzťah medzi pacientom a lekárom. Uh -huh. A tie podstatné základné kamene našej činnosti tie sme sa usilovali všetci tam, tam dať aby sa nezabudlo na to. Oproti tej Dererovej knihe, teda 50-ročnej, máme tu novú kapitolu a to je kapita o etike a o morálke. Potom ďalšia taká nová kapitola bola vlastne zbieranie informácií v ére informatiky. Mm -hmm. Čiže anamnéza rozhovor pacienta s lekárom o tom, čo ho trápi, čo ho boli, sa doplňa dnes dokumentáciou, ktorá je ktorá je treba v počítači alebo ktorá je k dispozícii na záznamoch či virtuálnych alebo na záznamoch teda konkrétnych papieroch. Takže to je nové, to zbieranie a uchovávanie informácií. No a potom sú tam aj ešte ďalšie niektoré metódy, ktoré neexistovali vlastne v 50. rokoch ako je abdominálna ultrasonografia, teda ultrazvuk, sonografia brucha. A mnohé ďalšie, samozrejme, nukleárna medicína. Tak? Mňa ako lajka veľmi zaujímal jazyk, ktorým je napísaná táto kniha, pretože zdal sa mi taký zrozumiteľný, až by som možno povedal ľudský. A presne aj kvôli tým typom tém, ktorým, o ktoré ste vyzdvihli, teda či už to je etika, alebo mňa zaujala konkrétne komunikácia s pacientom. To sú podkapitoly, ktoré mi prišli ako ako také esenciálne, že niečo na čím sa bežne človek nezamýšľa a možno v tých odborných publikáciách neviem či vôbec sa im často kladie nejaký priestor, aby sa o nich hovorilo, či väčšinou to nie je iba o tých tvrdých faktoch, a o nejakých odborných vedomostiach. Čo vás inšpirovalo, aby ste práve takýto typ informácií alebo látky teda predkladali do tejto publikácie? Čo sa týka jazyka, tam je veľa aspektov tejto knihe. A kniha má byť učebnicou alebo nejakou referenčnou prácou, k ktorej sa ľudia vracajú, tí profesionáli sa k nej vracajú. Tak ten jazyk musí byť veľmi starostlivo uh, vyberaný, pojmy musia byť vyberané a musia byť platné tie pojmy. Uh, veľa ľudí sa zúčastnilo na tvorbe tej knihy. Jedným z mojich učiteľov je doktor Radko Menkina, uh -huh. ktorý bol primárom na v prvej internej klinike, kde ja som sa neskôr stal prednostom a bol mojim učiteľom. Peťkrát prečítal text celej knihy v piatich teda prezretiach, v piatich akoby recenziách a o, naozaj o každom pojme sme veľa, veľa diskutovali, sú za tým celé hodiny a povedzme to, že veľa autorov prinieslo aj rozličnú eh, rozličnosť v nomenklatúre že niekto nazýval nejakú chorobu inak ako tí ostatní. Uh -huh. A to všetko bolo treba zjednotiť, aby museli sme si zvoliť, že či krvácanie z peptického vredu dvanástnika, či je krvácanie do tráviacej trubice, alebo krvácanie z tráviacej trubice. Uh -huh. A zvolili sme Krváca dnes z tráviacej trubice a tak sa vyskytuje potom v celej knihe. Začínam rozumieť tým desiatim rokom, o ktorých ste hovorili, že trval ten proces písania. No a ten jazyk samozrejme by mal byť taký, že sa kniha dobre číta. No tak ja dúfam, že sa že sa Ale to, že nie, sú to práve, že vôbec nie je bežné. Ale to tak... nie je bežné ani v učebniciach, už vôbec nie v nejakých ťažších odborných publikáciách. Takže toto mňa veľmi príjemne prekvapilo. A tiež ma prekvapilo, že sa v knihe venujete aj histórii slovenskej medicíny. Áno, áno. To je niečo také... To je totiž, ak si niekto túto knihu vezme a sa do nej začíta, je to znakom toho, že sa vybral určitou cestou v živote. Je množstvo dobrých kníh z obrovsky širokej škály ponuky, najmä v dnešnej dobe, teda internetovej, kde máme svetové knižnice. Ale keď si niekto vybral túto profesiu, že bude lekárom, tak tá knižka samozrejme ho pozýva, aby aj určitý určité penzum času strávil tou svojou profesiou. Mm -hmm. Čiže sa začíta, že sa zamyslí, že vlastne zoberie si to, čo tam vidí, za svoje a bude sa tomu venovať. Čiže bude to určite brať ľuďom čas, keď, keď, sa, keď si začnú listovať a keď sa začítajú do tej knihy. No ale to práve je ten význam, že Uvedomím si, že mám túto profesiu. Ja sa musím ešte vrátiť k etike, o ktorej sme sa už dnes rozprávali, a nielen k etike, ale aj ku komunikácii s pacientom. V minulosti sme sa často stretávali možno s takými reakciami od ľudí, ktorí išli k lekárovi so strachom. A nešli tam možno so strachom z dôvodu nejakej fóbie, ale z dôvodu, že sa stretávali aj s lekármi, ktorí práve tú komunikáciu nemali zvládnutú, ktorí možno pôsobili trochu nátlakovo na pacienta. Samozrejme teraz negeneralizujem, ale stávalo sa to. V súčasnosti si myslíte, že tá komunikácia už sa posunula, že lekári naozaj všeobecne tá nová generácia vyrastá s tým, že komunikovať s pacientom vie všeobecne lepšie? Ja si myslím, že je to v prvom rade otázka času. Uh -huh. Teda mať čas. Ak má pacient s lekárom, ak majú spoločne dostatok času, tak komunikácia sa vždycky nájde, upraví, rozvinie a je veľmi prospešná pre obidve strany. Toto je prvá e prvá ťažkosť, ktorú treba prekonať. Čiže treba mať e, na pacienta čas. Ak má lekár na pacienta čas a odchádza poďme, od postele chorého e, po tom, čo ten chorý už nemá žiadne otázky, uh -huh. na všetko sa spýtal, všetko porozprával, no tak tam je predpoklad vynikajúceho výsledku aj liečby a tak ďalej. A vlastne nadobudne sa tento vzťah, koľko razí e, tá psychoterapia má pri tomto dobre, podmienky. Ja som tak s vtipom povedal nedávno, že, že pacienti na mňa nemajú čas. <laughs> Pracujem v ambulancii a zhováral som sa s jedným pacientom, ktorý má teda je obezný a vysvetloval som, že čo treba urobiť, aby teda si predlžil život a možno aj zvýšil kvalitu, ale teda aby človek mal predpoklady dlhšieho života, dlhého života tak čo treba urobiť. To sú otázky životosprávy, otázky potreby schudnutia, treba, keď, keď je nadmerná hmotnosť. Že? No a po 20 minútach rozhovoru pacient hovorí, no tak predpíšete mi ten pestres Mariansky, nepoviem teda ten firemný názov, lebo on prišiel v podstate preto, aby som mu predpísal liek. Ktorý a vy ste ho zdržiavali lekar... tým, že ste mali nejaké dobré rady pre Áno, nejaké Aha. keci okolo toho. A on prišiel preto, že, pac že praktický lekár potrebuje vyjadrenie odborníka na predpisovanie určitého lieku. Mm -hmm. No a ja som hovoril, ale ten liek, čo vy si pýtate, to nie je liek na to, aby ste schudli. Čiže to je liek na pečeň, to každý vie, už to počul a takto. Mm -hmm. Čiže ale my sme sa 20 minút rozprávali o schudnutí. Mm -hmm. Takže toto je, tak hovorím, že pacienti niekedy nemajú čas na lekárov. A čím to je, že sme sa takto posunuli ako spoločnosť? Že naozaj pacienti tých lekárov niekedy berú iba ako takých sluhov, ktorí majú predpísať ten, ten... Ja myslím, že to zase je predpísať. otázka času, že človek samozrejme ide k lekárovi s určitým očakávaním. Mm -hmm. Tak ak by sme zabrdli do dnešnej doby, tak to, čo je v klasickom učení o medicíne, a sú úplne základy, tak to je všetko dnes vlastne vybuchlo a je to v lufte. Mm -hmm. Keď lekár je v ordinácii, pacienti stoja na ulici a po jednom ich vpúšťajú do čakárne, mm -hmm. napríklad príklad teda pediatrický. To mám z rodiny našej, tak dcéra mm -hmm. prišla s dvoma deťmi praktické lekárke, detskej. Deti sa vyzliekli v čakárni, sestrička vyšla von, dávala inštrukcie, riadila to, poriadok tam bol, to treba samozrejme povedať. A keď boli deti nachystané v čakárni, vyšla lekárka, popočúvala, auskultovala, vyšetrila detičky, pošla nás späť do ordinácie a predpísala elektronický liek. No deti sa mohli obliezť a ísť domov. Boli vyšetrené. Tam ten základ sa, základ sa teda vykonal, ten lekársky úkon prebehol. Ale to, na čo sme vybudovali ambulanciu, aby tam bola lekárka alebo lekár v sprievode sestry, aby pacient, tá vizita, ktorá má tam sa odohrať, to je vlastne vyšetrenie, mm -hmm. to je rozhovor lekára s pacientom, ako aj píšeme v propedeutike, za prítomnosti sestry. Čiže je tam aj svedok určitý ich udalosti, aj napomáha samozrejme tej komunikácia. Tak, no tak toto je kompletne narušené. Mm -hmm. Dokedy to, môžeme takto fungovať podľa vás? No Dokedy si uvedomíme, že treba sa vrátiť ku koreňom a e, že treba integrovať každú novú chorobu, ktorá príde. Integrovať do existujúceho zdravotného systému a nie robiť. E, medicínu popri medicíne alebo medicínu v úvodzovkách uh -huh. popri medicíne a zdravotnej starostlivosti, ktorá tu existuje. Poďme ešte naozaj posledný krát v krátkosti k tej etike lekára. Na vašom osobnom hodnotovom rebríčku, kde sa práve etická vyspelosť lekára nachádza? Je to pre vás jedna z tých najdôležitejších kvalít, ktoré by mal mať? Alebo prečo je to tak? Určite, určite, samozrejme. Ale ja si myslím, verím v ľudí, a verím aj v lekárov, že majú, majú svoju, svoju hodnotový systém. Každý človek má svoj hodnotový systém, mm -hmm. v ktorom je aj pomoc druhým ľuďom. Ale kapitoly, keď sa prednáša o etike, tak to sú také nezáživné kapitoly. Znie to strašne abstraktné. Čo je Á, to tá etika? Áno, no. chce vedieť dobre, ale ako sa to reže, kadiaľ pôjdeme a také tie invazívne špičkové výkony a takto. Mm -hmm. Takže to je dosť nezaživné. Ale musím povedať, že, že aj naši učitelia, naši profesory a docenti, čo nás učili, docent Hnilica napríklad, jeden z mojich učiteľov, už som spomínal Radka Menkina, ale ich je veľa, ktorí by si zaslúžili menovať tu, oni aj vo vyššom veku, aj pri nejakom ocenení, pri nejakej bilancovaní svojho života, vždy sa vyjadrujú a vyjadrovali o tom, že najdôležitejší je vzťah lekár-pacient, alebo pacient-lekár. Najdôležitejší je ten vzťah, je tá, je tá komunikácia medzi nimi, ten rešpekt vzájomný, dôstojnosti človeka a tak. A pritom celý život pracovali s inštrumentami, s nástrojmi, predpisovali lieky a tak ďalej. Uh -huh. Čiže toto je určite základ, okolo ktorého sa to točí. A množstvo problémov by sa vyriešilo, keby si ľudia uvedomali, ktorí sú v systéme zdravotnej starostlivosti, že pacient je naozaj ten úplne kľúčový element. Lebo keby nebol pacient, keby nebol chorý človek, tak nič z toho sa neodohráva. Vy sa teraz k tomu staviate tak, povedal by som, až filozoficky, k tomu, čo trápi medicínu 21. storočia. Ale ak by sme teraz mali byť tvrdí pragmatici, tak je to naozaj tak, že to, čo slovenské zdravotníctvo hĺbkovo potrebuje, sú jednoducho peniaze, ako sa hovorí. No to my sme už vlastne, to sme prešli do nejakej inej roviny, tak uh -huh. určite, že peniaze, tak to každý systém vždy potrebuje viacej a viacej peňazí. E, tu vám Ale... ešte do toho skočím, na druhej strane patríme medzi krajiny, ktoré tlačia do zdravotníctva práve, že najviac peňazí, podielovo a pritom sa stále niekde strácajú, Hovorí tak preto sa takto neefekt... pýtam. Áno, áno. Máte pravdu, že, že kritizuje sa slovenské zdravotníctvo, že peniaze, ktoré sú tam, to by som nepovedal, že ich veľa, ale tie, ktoré sú tam, sú neefektívne využité. Mm. No tak zoberme si príklad. Koronavírus, celoplošné testovanie, testy samé stoja 40 miliónov, 50 miliónov, že aby sa pretestovalo obyvateľstvo. Za 50 miliónov sa dá postaviť nemocnica. Mm. Máme príklady aj po slovensku tých pár nových, ktoré, ktoré sa vybudovali. Michalovská nemocnica má tento rozpočet na úplne na rovnom teréne vznikla jedna špičková nemocnica, stála menej, stála 50 miliónov, hej? Menej ako 50. Keby sa investovali peniaze určené pre Covid do výstavby nemocnice, v marci sa mohla postaviť jedna nemocnica do jesene, za 6 mesiacov to sa dá, tak by sme mali covidovú nemocnicu s mnohými chodbami, s mnohými zariadeniami, so všetkými špičkovými respirátormi, čo len si pomyslíte, za 50 miliónov. A keď covid odíde, nemocnica zostane v Slovensku a Slovákom. Keď povedzme, že je ďalšie, ďalšie testovanie, ďalšia nemocnica, ďalších 50 miliónov. Čiže Slovensko mohlo mať dve nemocnice, covidové nemocnice, jednu na západe, jednu na východe. Tak sa poďme vrátiť od nášho zdravotníctva späť k vašej publikácii, lebo predsa len o tej sa v prvom rade dnes rozprávame. A mňa by zaujímalo, či vy ako teda hlavný zostavovateľ by ste vedeli aj tak nekriticky potvrdiť mi tento môj dojem alebo domnieku, ktorú mám z tejto knihy. Myslíte si, že by sa dala označiť za takú za také povinné čítanie pre každého študenta medicíny, že naozaj každý medic by mal do nej nazrieť a niektoré tie základné princípy z nej nasať. Tak to bol vlastne účel aj vytvorenia tej knihy. Naozaj tam sú základné princípy mm -hmm. Princípy od tej etiky počnúc, ale ešte to by sme mohli povedať, že základom postavenia diagnózy, určenia diagnózy u chorého je rozhovor, anamnéza spomínanie pacienta, spomínanie si na rozličné súvislosti a zverenie sa s ťažkosťami a fyzikálne vyšetrenie, čiže vyšetrenie lekárom. Tak nie je tak skoncipovaná, že všetky doplňujúce vyšetrenia, ako sú endoskopie, brušná sonografia, rengen hrudníka a všetky tieto ďalšie a ďalšie vyšetrenia, ktoré máme k dispozícii, doplňajú tento základný princíp. Mm. Rozhovor. Anamnéza a fyzikálne vyšetrenie. Anamnéza sa rozšírila o etické aspekty v porovnaní s predchádzajúcimi publikáciami. Rozšírila sa o informatiku. Keď pacient príde do ambulancie, tak my máme obrovské penzum vedomostí o ňom, ktoré sú z, vlastne z počítača. Čak, mm. keď bol na mnohých predchádzajúcich vyšetreniach, všetko máme k dispozícii. Čiže anamnéza, fyzikálne vyšetrenie, to je základ tejto knihy a ako sa to nabaľuje, keď sa stávame väčšími a väčšími odborníkmi. Ak by ste teraz mali posunúť jeden odkaz mladým medikom, ktorí nás možno počúvajú medzi našimi poslucháčmi, tak čo by ste im odporúčili pre ich budúcnosť? No, majte čas, nebude to nič originálne, majte čas na vašich pacientov. A majte asi aj čas na seba. Ja vám ďakujem, že ste si našli čas na náš podcast a ďakujem za rozhovor, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Hostom v podcaste vydavateľstva Herba bol profesor Štefan Hrušovský. Vám, milí poslucháči, ďakujem, že ste s nami boli a odporúčam aj ďalšie zaujímavé rozhovory na kanáli podcastov Herba. Ak vás zaujímajú publikácie vydavateľstva Herba, nájdete ich pekne pohromade na webe shopherba.sk. Počujeme sa opäť na budúce. Rozhovory Podcast vydavateľstva Herba.